skôr ako mi začneš nadávať, prosím ťa, neignoruj toto video, ale prosím ťa, vypočuj si to video, to slovo až do konca. Už je čas, ľudia, bratia a sestry, na záchranu. Pokiaľ nie si obrátený, radím ti v mocnom mene Pána Ježiša Krista, obráť sa čím skôr k nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi, pretože to je jediné, čo ťa spasí a dá ti večný život. Viem, možno si o mne znova myslíš, že som totálny idiot, alebo že mi rovno šibe. Áno, veľa ľudia si to o mňa myslí a dokonca to aj hovorí. Ale chcem ti povedať, že inak pre tomu, čo o mne ľudia hovoria, žehnám ich v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Ale dnes, či sa ti to páči alebo nie, som tu od toho, aby som ti odovzdal toto slovo a varoval vás a varoval celé ľudstvo predtým, skôr ako sa niečo zlého prihodí do tvojho života. Chcem ti povedať, že jediný, kto ťa spasí, je Ježiš Kristus. Tento svet, ako vidíme všetci, ako všetci už aj poznáme, zaniká, ľudia, bratia, sestry, zaniká. Totálne zaniká, hynie, proste rozpada sa takéto malé kúsky. Katastrofy, ktoré dnes vidíš, proste naznačujú iba to, že sa naplnia Božie proroctvo, Božie slovo, bratia a sestry. Vy to snad nevidíte? Vy ste skutočne tak slepí, že nevidíte to, že skutočne Pán Ježiš Kristus prichádza, že sa naplnia Božie proroctvo, Božie slovo. Veď všetko, čo je napísané v Biblii, je pravda, bratia a sestry. A ja vás prosím, dokedy chcete sa nenávidieť, dokedy chcete prejavovať medzi sebou nelásku, dokedy sa chcete vraždiť, dokedy, bratia a sestry, dokedy? Pokiaľ máme čas, mali by sme sa zachraňovať, mali by sme sa obrátiť, pretože to je naša jediná šanca na spasenie, na náš večný život, ľudia. Veď nik vo svete nemá viac bohatstva ako sám Ježiš Kristus, pretože on je sám tým bohatstvom, tým svetlom, ktoré potrebujeme dnes do svojho života, do svojho srdca. Ľudia, prosím, spamätajme sa, prosím vás. Kajajme sa, činme pokáňa z našich hriechov, pretože ak to nebudeme robiť, ani jeden z nás do Božieho kráľovstva nepôjde. Dnes vo svete vidím veľa nenávisti, veľa zbrojov proste, i brat proti bratovi, kresťan proti kresťanovi, pastor proti svojim ovečkám. Proste, je to zlé, tento diabol proste útočí na tento celý svet a chce vyrvať z každého srdca, áno, to meno Ježiša Krista. Prosím vás, chránte si mena Ježiša Krista vo svojom srdci, ktorý ste už Pána prijali. Chránte si a bojujte do poslednej kvapky vašej krvi, keby to malo stať aj váš život, a sa stane, len ak to meno ostane vo vašom srdci. Ľudia, spamätajme sa, tieto katastrofy, tieto klimatické zmeny, ktoré prichádzajú do tohto sveta každým dňom a ničia túto planetu Zem, nebudú ustupovať, ale budú pribúdať a budú ničiť túto Zem, pretože Boží hnev zasiahol a ešte zasiahne celú túto planetu, ľudia, bratia a sestry. Ja vás ženám v mocnom mene Pána Ježiša Krista, ale pokiaľ máme čas na záchranu, tak vás prosím, odovzdajte toto slovo vieškerým ľuďom, bratom i sestrám, kresťanom i nekresťanom, aby sa mohli zachrániť, aby proste mohli prísť na spasenie, na večný život, aby sa mohli čoskoro obrátiť nášmu Pánovi, pretože nik nevie, kedy príde Ježiš Kristus a prikladne sa ako zlodej. Nik nevie, kedy ti zabúcha na tvoje dvere. A či zabúcha, prosím ťa, buďme obrátení a buďme naplnení Duchom Svätým čas, keď si príde po nás ako po nevesti, pretože on je našim ženichom. Zlo a nenávisť ťa nespasí. To ťa akurát privedie do záhuby. Tu ti chcem povedať, pokiaľ je čas, máš možnosť na záchranu aj ty. I človek, ktorý proste žil strašným životom a urobil niečo strašné, má čas sa zmeniť a má čas sa obrátiť nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi. Ja ti hovorím, že nič zo sveta, čo je z diabla, nevojde do Božieho kráľovstva. Všetko ostane vo svete, všetko zhorí v popol, všetko sa rozpadne prach, kameň na kameni neostane. Každý z nás budeme súdení za naše veci. Ale pokiaľ máme čas a opisuje nám to Biblia a Pán hovorí skrze telo človeka, áno, prihovára sa a chráni vás a napomína vás lásku, len aby my sme sa mohli chrániť, tak to nie je žiadny hriech, bratia a sestry. To je, viete čo? To je to, že nás Kristus miluje. To je to, že mu na nás záleží. Ja ďakujem Bohu za dnešný čas a ďakujem za toto slovo, ktoré dnes prišlo. Verím tomu, že sa ti vrie do tvojho srdiečka a verím tomu, že to slovo odovzdáš ďalším iným ľuďom, bratom a sestrám, ktorí potrebujú to slovo, ktorí potrebujú sa obrátiť a zachrániť podobne ako ty a ja. Pán ťa žehnaj mocne a ste naplnení Božou láskou, Božou milosťou a Božím pokojom. Ať vás pravda Ježiša Krista a svetlo Pána Ježiša Krista oslobodzuje a usvedčí do pravdy. Amen. Vidím Ježiša Krista. Páne, on hovorí, že prichádza. Máme sa kájať. Hovorí, činme pokánie, dajme sa pokrstiť. Upravme si vzťahy. Milujme sa navzájom.
Prestajme robiť zlé. Boh plače. Nebojte sa, ja som s vami. Čínte pokáň a choďte po tej úzkej ceste a budete zachránení. Deti moje, ja som váš Boh, Alfa, Omega. Času je málo, choďte, kažte evanjelium, zachraňte ľudí. Lebo dni budú zlé, prídu zlé časy, vojny, vypuknú vojny. Hlad, ale vy sa nebojte, ja budem s vami po celé dni, až do konca sveta. Hľa, prichádza váš Pán, Stvoriteľ, Ježiš Kristus.